Je pondelok 25. marec, začínajú televízne správy v slovenskom jazyku. Prezident Aleksandr Vučič dnes hovoril s predstaviteľmi misie Medzinárodného menového fondu v Srbsku o kapitálových vkladoch a financovaní projektu v rámci investičných plánov súvisiacich s rozsiahlým programom Skok do budúcnosti Srbsko 2027. Stretnutie viedol šéf misie v Srbsku Donald McGettigan a hlavnou témou bolo silnenie energetického sektoru pričom Vúčič vyjadril očakávanie, že v najbližších rokoch sa tento sektor stane jedným z kľúčových generátorov urýchleného napredovania Srbska. Tým by sa podľa Vučića zabezpečila energetická stabilita krajiny a vznikol by pevný základ na rozvoj strategickej infraštruktúry. Predstaviteľia MMF skonštatovali, že ekonomický rast Srbska pokračuje, napreduje, kým inflácia sa zmenšuje, rezervy sú na rekordne vysokej úrovni a to po poukazuje na odolnú srbskú ekonomiku. Vučic ďalej vyhlásil, že pre Srbsko má obrovský význam, aby pokračovalo v trende silného prílivu zahraničných priamých investícií, pričom sa zároveň pracuje aj na zvyšovaní ukazovateľov ekonomickej stability, na reformách v systéme verejných financií, v oblasti umelej inteligencie, zelenej energie či digitalizácie. Predsednička vlády Jana Brnabičová pobudla druhý deň na návšteve v Ženeve, kde sa dnes stretla s predstaviteľmi vlád Azerbajdžanu, Egypta, Číny a Malty. V Ženeve sa koná 148. zhromaždenie medzi parlamentnej únie, kde sú zoskupení predstavitelia parlamentov z celého sveta. Ide o najväčšiu a najstaršiu medzinárodnú parlamentnú organizáciu, ktorá bola založená v roku 1889 a dnes má 180 členských krajín. Brnabičová mala dnes na programe početné bilaterálne stretnutia. Včera si naša krajina pripomenula smutná jubileum 25 rokov od začiatku bombardovania, keď NATO bez akýchkoľvek povolení zautočilo na Juhoslovanskú zväzovú republiku. Letecké útoky začali 24. marca 1999 a trvali do 10. júna. Zabitých bolo vyše 2500 civilistov, medzi nimi aj okolo stovka detí a ďalších asi tisíc vojakov a policajtov. Počas 11 týždňov bombardovania došlo k 2000 s 300-leteckým útokom na 995 objektov, pričom spustených bolo okolo 14 tisíc bomb. Smutné výročie si pripomenuli aj v Starej Pazove pri pomníku v centre, kde minútou ticha a položením vencov úctu vzdali ich príbuzní, predstaviteľia miestnych bojovníckých organizácií a lokálnej samozprávy. Na pomníku navždy budú vyrité mená staropazovských obetí Zdenko Bzovský, Dušan Ivančevič, Krsta Muminovič, Branimír Krňajič, Vladimír Kovač a Dragan Repia. Ministerstvo školstva Srbska sa riadi dvoma školskými kalendármi. Jeden je platný pre územie AP Vojvodiny a druhý platí pre ostatnú časť krajiny, ktorá je južne od Vojvodiny. V oboch kalendároch sa uvádzajú aj jarné respektíve veľkonočné prázdniny, ale nie v rovnakom termíne. Žiaci vo Vojvodine budú mať prázdniny už teraz, od čtvrtka 28. marca do stredy 3. apríla a do školy sa vrátia 4. apríla vo štvrtok. Ostatní žiaci v Srbsku budú mať prázdniny až od 29. apríla do 6. mája. Veľkonočné sviatky budú poslednými prázdninami do konca školského roka. Školský rok bude končiť pre maturantov gymnázia 24. mája, pre maturantov 3. a 4. ročníkov odborných škôl a 8. základných škôl bude končiť 31. mája, pre ostatných žiakov základných škôl 14. júna a ostatných žiakov stredných škôl 21. júna. Podľa oznámenia spodniku elektrodistribúcia zajtra v čase od 8.30 do 13.00 hodiny bez elektrickej energie ostanú užívateľia v Golubinciach v uliciach Pazovačka, Begejska, Ďurdevska od čísla 108 a 119 do konca ulice, Radnička, Omladinska, Vojačka, Novosadská, Šimanovačka, Zanatlíska, Putinačka, Zore, Avakurmovic, Sportska, Boračka, Petra Kočiča, Partizánska a Železnička od čísla 1 a 2 po číslo 7 a 20. Tretia národná súťaž Pošty Srbska s názvom 100 úspešných podnikateľiek je otvorená do 8. apríla. Vyhlásil to riaditeľ Pošty Srbska Zoran Đorđević. Na tlačovej konferencii v hospodárskej komore Srbska vyzval ženy, aby sa zúčastnili v tejto súťaži, pričom upresnil, že 100 žien bude ocenených bezplatnou inzerčnou plochou vo viacerých poštách v krajine a získajú aj bezplatnú edukáciu na rôzne témy, ktoré majú význam pri zveľaďovaní podnikania. Súťaž je otvorená pre všetky podnikateľky zo Srbska. vrátanie zakladateľiek malých spoločností, poľnohospodárskych spolkov, remeselníckých dielní, inštitúcií, združení a podobne. Včera bola kvetná nedeľa a tento sviatok sa v Starej Pazove už tradične spája s paničkami. Je to obyčaj, kedy deti oblečené v slovenskom kroji, pričom jedno dievča má najčastejšie partu na hlave ako mladucha, navštevujú svojich príbuzných, tancujú a spievajú pieseň Kvetná nedeľa, kde si kľúče podela. Zúčastňujú sa tu deti do 12. roku, teda do konfirmácie a okrem domácnosti navštevujú aj chrám Boží počas nedeľných služieb, kde im pri oltári Ropazovský farár Igor Feldy porozpráva o význame kvetnej nedele, teda o Ježišovom slávnostnom vstupe do Jeruzalema. Včera bolo žiaľ chladne a upršane, ale keďže sa táto tradícia slávi iba jeden deň v roku, deti predsa len odspievali a otancovali a mali z toho radosť. Nie len včerajšie dopoludne, ale aj večer sa niesol v znamení deti a folklóru. V divadelnej sále sa konal celovečerný koncert detských skupín Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Na pódiu sa predstavili všetky vekové skupiny detských spevákov, tanečníkov a hudobníkov. Najmladší mali len 3 roky a predstavil sa tiež folklórny súbor klasy a aj hostia, mladšia detská spevácka skupina a ľudový orchester Kut Branko Bohatý program trval dve hodiny, udelené tu boli aj ceny za dlhoročnú prácu a prínos členom a vedúcim súborov a ocenenie získala aj predseda výkonného výboru rady miestneho spoločenstva Dragoslav Bondi vzhľadom na to, že toto spoločenstvo pomáha pri práci kultúrnym spolkom. Prítomní si pozreli choreografie, ktoré už vyše 60 ročí s deťmi nacvičuje choreografka Ružena Červenská. Program končil spoločnou piesňou Po nábreží Koník beží a znovu sa potvrdilo, že folklór je základom kultúry každého národa a prenáša sa z jednej generácie na druhú. Včera sa po 11. krát organizovala akcia s názvom Vyhrň si rukávy, ktorá sa konala od 12. do 14. hodiny v 313 lokalitách po celom Srbsku, pričom niekoľko lokalít patrilo aj do Staropazovskej obce. Ide o celonárodnú akciu, ktorej cieľom je aj vyčistiť krajinu od divokých skládok a odpadkov, aj pozdvihnúť vedomie občanov o potrebe udržiavať si čisté životné prostredie. Aj keď počasie nebolo veľmi prajné, Potešujúce je, že sa do tejto akcie zapojilo takmer dvakrát viac účastníkov než pred rokom a oproti vláňajšku sa zvýšil aj počet lokalít. Jedna skupina, v ktorej bolo okolo 30 staropazovčanov, sa pustila s upratovaním okolo poligónu smerom na Sásy a potom smerom na Petrovičov Salaš a smetím naplnili vyše 100 vriec a dve plné vlečky. Jedným z vedúcich bol učiteľ náboženstva Aleksandar Ďurdevič. Zapojili sa žiaci zo všetkých troch stredných škôl v Starej Pazove a aj keď za dve hodiny nemohli vyčistiť celé mesto, svojim príkladom jasne demonstrovali, aká je dôležitá spoločná zodpovednosť za prostredie, v ktorom žijeme a že sa treba aktívne pripájať k zmenám, ktoré majú pozitívne výsledky Krátka servisná informácia. Knižnica dositého obradoviča v starej Pazove oznamuje čitateľom, že je stále zatvorená a to až do 5. apríla z dôvodu komplexnej inventúry knižného fondu. Dní, kedy knižnica s čitateľmi nepracuje, sa nerátajú ako výpožičné dni, teda čo sa týka vrátenia kníh, výpožičná doba sa bude opäť rátať až po 5. apríli, kedy bude knižnica zase otvorená. Krátka pozvánka do kina, tak ako dnes, aj zajtra sa v Staropazovskom kine budú premietať dva filmy. O 18.00 hodine titul pre deti Kung Fu Panda 4 a o 20.00 hodine titul pre starších divákov Posledný strelec. Vstupné do kina je 400 dinárov. Peť žiakov základnej školy Rastko Nemani Cvety Sáva z Novej Pazovy sa prebojovalo na republikovú súťaž v šachu potom, ako v Indii na krajskej súťaži získali popredné miesta. Zo starších žiakov u osmak Miloš Vukailia získal prvé miesto, siedmak Vuk Stanišič tretie miesto a u osmačka Angelina Radivojevičová tretie miesto. Medzi mladšími žiakmi prváčka Teodora Dobrac druhé miesto a tretiak Marko Gligorič tretie miesto. V základnej v škole v Novej Pazove šachový krúžok vedie školská a psychologička Mina Jovkovičová, ktorá je maximálne spokojná s dosiahnutými výsledkami. Pred konaním republikovej súťaže zintenzívnili hodiny šachu a dvere sú otvorené pre všetkých, aj pre tých, ktorí ešte nikdy v ruke nedržali šachovú figurku. Výťazstvom nad klubom Partizán FBET v poslednom kole súťaže Banka Poštanská Šterionica Superlígy Srbska volejbalistky jednoty Stará Pazová regulárnu časť sezóny ukončili na prvom mieste v tabuľke. Na konte majú 21 výťazstiev a iba jednu prehru. Už zajtra v Hale Park o 18.00 hodine je na programe Playoff, kde sa v zápase finále stretnú kluby Jednota a Omladinac. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy zvýťazili v 18. kole Srbskej hádzanárskej ligy. Na domácom teréne premohli súperky z klubu Vojvodina výsledkom 32-28. Za najlepšiu hráčku večera bola vyhlásená hádzanárka mladosti Nikoleta Lazarevičová, ktorá dala 7 gólov. V pokračovaní súťaže bude ešte veselo a napínavo. Šesť družstiev bude bojovať o to, aby sa udržalo v superlige, Iba tri prvé najlepšie budú mať isté miesto v Lige. Najslabšie dve hneď vypadnú zo Superligy a posledný klub bude mať možnosť opravného zápasu so súperom, ktorý je na treťom mieste v Super B Lige. V rámci posledného 18. kola Superligy Srbska v Kolkoch Jadran z Golubinec zvýťazil nad jednotou z Nového Bečeja. Zápas sa hral v sobotu a výsledok 7-1. Najlepším hráčom bol Saša Juhas, ktorý zrazil k zemi 596 Kolkov. Ku koncu sezóny sa Jadra nachádza na štvrtom mieste v tabuľke. Ešte futbal v 19. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina. Obecné derby medzi Podunavcom a jednotou skončilo remízou 2-2. O mladý stiež remízoval s kábelom 1-1. V rámci 19. kola Vojvodinskej ligy skupina Juch radničky z Novej Pazovi prehral s mladosťou 0-3. Dunaj remízoval s dolným sriemom 2015 -2, 2 a Jadran vyhral nad radničkým zo šídu 4-1. liga Srémac z Vojky zvýťazil nad graničarom z Kuzmina 3-1. Útorok oblačný, len z rána krátke slnečné intervaly, ale ďalej počas dňa bude nebo zatiahnuté oblakmi. Teploty o niečo vyššie ako dnes od 9 po 17 stupňov a juhozápadný vietor bude fúkať miernou intenzitou. No a na záver, čo sa týka vojvodinského kalendára, pri dnešnom dátume je zmienka zväzť narodenia Krista pána. Zajtra má meniny Emanuel Emanuela. Pondelkové správy končia. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.